Rozdiel medzi pustiť a vytesniť. Väčšina z nás už dobre vie alebo pozná ten pojem, že treba púšťať. Niekedy si už z toho robíme srandu, že pusti to. Že na všetko je vlastne odpoveď pusti to. Pusti to znamená prepustiť, nerozmýšľať nad tým, netrápiť sa preto, odpustiť. V podstate pustiť znamená prepustiť sa od niečoho, čo nás väzní, sužuje a trápi. Avšak niekedy si to často zamieňame s vytesniť. Vytesňujeme častokrát veci, ktoré sú pre nás ťažké a bolestivé. To sme sa naučili všetci v detstve. A preto sa častokrát stáva, že keď za mnou prídu ľudia na terapiu a spýtam sa ich, aké mali detstvo, tak každý alebo väčšina z nich na začiatku, ktorí majú prvú skúsenosť s regresom, so vstupom do detstva, tak začíname odpoveďou, že to detstvo bolo krásne, rodičia boli dokonalí a že všetko bolo úžasné. A potom, keď sa hlbšie začneme venovať pocitom toho dieťatka, tak zistíme, že až také ružové to nebolo, napriek tomu, že sme tých rodičov mali veľmi radi a oni mali radi nás. Je tomu tak preto, pretože ľudská psychika vytesňuje veci, ktoré sú príliš bolestivé a ktoré nevie stráviť. Je to obranný mechanizmus, ktorý nám umožňuje prežiť tie ťažké a náročné chvíle. Takže jednoducho, keď prídeme do dospelosti, častokrát tie najťažšie chvíle máme uzamknuté v našom podvedomí a sme ich ako keby vytesnili. A to častokrát robíme aj tu v prítomnosti. Keď sa nám stane, že nám niekto ublíži, tak a nevieme to riešiť, alebo je to pre nás ťažké, a najmä teraz po novom ezoterickom, kde je akože púšť, nerieš, nezaoberaj sa nejakými negatívnymi vecami, tak si ľudia častokrát povieme, že ja už som to pustil a ja to vlastne neriešim, ale nie je to v skutočnosti prepustené, nie je to preliečené, nie je to čisté, ale je to len akoby zastrčené pod koberec a tvárime sa, že to vlastne nie je. Je to v podstate ako taká ignorácia. Je to niečo, ako keď sa niekto urazí, zduje, škrtne človeka alebo škrtne situáciu a na povrch sa tvári, že on už to má vlastne poriešené, že on nemá čo, ale v skutočnosti je to veľmi silne bolavé miesto, ktoré len skrýl za formulku toho, že je vlastne nad vecou a že on vlastne už nemá čo riešiť, lebo on je nad tým. Takže potrebujeme rozlišovať, že či sme skutočne sa z tej veci prepustili, alebo naopak sme v nej poriadne silno uväznení, len to väzenie nechceme vidieť, sme vlastne skryli. Skryli sme tie putá mimo náš dohľad. Takže ako zistíme, že či sme sa z nejaké veci naozaj prepustili, či sme to pustili, alebo že či je to len sebaklam a v skutočnosti je to len vytesňovanie. Zistíme to podľa toho, že keď si na toho človeka spomenieme, alebo na tú situáciu, alebo na ten vzťah, takže či cítime v tele napätie, či cítime stiahnutie brucha, alebo tlak v krku, v hrudi, alebo sa len jednoducho na toho človeka, keď si na neho spomenieme, cítime hnev, agresiu. Takže aké pocity to v nás má? Pretože ak sme skutočne niečo mu sa povenovali a naozaj sme mu odpustili, pochopili sme tú situáciu, zobrali sme si z nej, čo sme si mali a zobrali sme si to len ako lekciu života a prepustili sme sa z nej, tak kedykoľvek toho človeka stretneme alebo príde reč na túto tému alebo si my na to spomenieme, tak jednoducho sa dokážeme pousmiať, teraz nie ako vysmešne alebo ironicky, ale ako pousmiať tak zo srdca nad tou situáciou a jednoducho cítime v tele ľahkosť, vieme sa bez problémov s tým človekom stretnúť a cítiť sa pri tom uvoľnenie.
Takže to skutočné, o prepustiť sa, znamená, alebo na čo je to dobré, je, že si nenesieme tie krivdy so sebou pod tým kobercom. Niekde vlastne v tom srdci a tvárime sa, že to nie je. Takže nám skutočne je ľahšie a nemusíme už potom zažívať tie opakujúce sa slučky s podobným typom ľudí alebo s podobným typom situácie. Takže pokiaľ to len vytesním u toho človeka alebo tú situáciu, to znamená, že som ju nespracoval a za najbližším rohom ma bude čakať podobný typ alebo podobná situácia. Takže ako sa naozaj prepustiť? V prvom rade je nevytesniť niečo, čo ma bolí a trápi, ale pozrieť sa naozaj do seba, prečo vždy, keď toho človeka vidím, tak cítim napätie, alebo prečo, keď sa mi tá situácia opakuje, tak sa v tom cítim frustrovaná. A nájsť si, čo tá situácia alebo ten človek vo mne vyvoláva. Čo sú to za pocity a aká sa vtedy cítim. Čo mi on na mne ukazuje, aké moje miestečko, ktoré nie je preliečené láskou a sebaláskou, sebaprijatím. Častokrát stretávam ľudí alebo ženy, ktoré už pracujú, budú terapeutky alebo lektorky a vyznajú sa v týchto veciach, pomáhajú druhým ľuďom, ale samé sú veľmi hlboko uväznené v obviňovaní druhých a jednoducho, keď niekto príde, kto spraví niečo pre nich bolestivé alebo nepríjemné, tak si v ňom okamžite ako zosobnia toho nepriateľa, toho, kto ich chce ubiť, udúpať, ublížiť im. Jednoducho, pokiaľ ešte fungujeme v takomto modeli, tak je to stále len model obete. A obete a viníka. Čiže stále vlastne sú tí druhí, ktorí môžu za to, ako sa ja cítim. A to je vlastne ešte to staré fungovanie. To nové je, že tu nie sú nejakí viníci, sú to len ako keby herci, alebo teda ľudia, ktorí nám ukazujú, sú iba zobrali na tú chvíľu, tú úlohu toho, kto nám ukáže, aké veci, alebo aké ešte témy v sebe nemám spracované, kde ešte sa nemám rada, kde ešte si nedôverujem, kde ešte si neviem dať hranice, kde ešte sa neviem samu seba prijať. Takže vlastne to skutočné prepustiť, pustiť situáciu, prepustiť sa z tej situácie znamená zobrať si tú situáciu, ktorú nejaký človek prináša bez toho, aby sme to spájali s ním a riešili jeho a nejako sa ním zaoberali, ale skôr sa zaoberali tými pocitmi, ktoré v nás ten človek vyvoláva, keď niečo robí, že prečo sa tak cítim. A potom ísť hlbšie do toho a hľadať ten model, ktorý mi to pripomína, v akých situáciách som sa takto cítieval, podobných predtým, v detstve, ktorí ľudia si striedali akoby fakľu od detstva, kto to začal. Možno to začala mama alebo otec, kde v detstve sme sa takto cítievali, takto frustrovaní pri nich. Potom si to predali napríklad s nejakou učiteľkou, potom s nejakou kamarátkou, so svokrou, s manželkou. Jednoducho tá téma sa s nami tiahne celý život a len tí ľudia si predávajú tú faklu a svietia nám na to naše zranenie. A bude tomu tak dovtedy, dokiaľ si ja sama to zranenie nepreliečím v sebe. Ale pokiaľ budem stále len vlastne ukazovať na tých druhých, ktorí sú za to vinní, tak sa z toho neprepustím v skutočnosti. Len vždy nejakých ľudí alebo situácie vytesním a pokračujem ďalej, pretože za najbližším rohom stretnem ďalšieho človeka, ktorý mi na to zranenie ukáže a ja ho len pridám do skupiny tých, ktorí ma zase len ďalší v tom živote zranili alebo mi ublížili. Takže vlastne zastaviť sa to dá jedine tak, že už prestanem hádzať tú vinu na tých druhých a pozriem sa do seba. Poďakujem. Stačí v duchu. Poďakujem týmto ľuďom za lekciu, že mi ukázali, kde ešte mám tú bolesť v tom svojom vnútri, kde ešte mám neprijatie, či som žiarlivá, či si nedôverujem, či si neviem dať hranice. Jednoducho ten pocit, ktorý vás ten človek alebo tá situácia vyvoláva, i za ním nájsť ten počiatok, kde som sa prvý raz v živote tak cítil a spracovať si túto tému a dostať tam lásku a to prijatie.
Takže prepustiť znamená skutočne odpustiť tým druhým. Alebo pochopiť, že ani niečo odpúšťa, lebo oni si žijú len to svoje a v podstate nám urobili službu a ukázali nám, kde ešte ja sama seba nepríjmam. A potom sa naozaj povenovať sebe. A keď je to pustené, odpustené, prepustené, preliečené, keď si tam doplním tú lásku a to seba prijatie, tak jednoducho, keď stretnem toho človeka, už vo mne nič nie je, žiadne napätie, žiadna vina, žiaden dlh. A už potom ani nemusím stretávať takýto typ ľudí, ani takýto typ situácií, pretože už nie je dôvod. A keby som aj stretol takýto typ človeka alebo situácie, tak to vo mne nič nevyvolá, pretože už tam nie je to zranenie, alebo jednoducho je preliečené, je to miesto zaliaté láskou. Zatiaľ toľko. Ahojte.